pyžamko máš, tiež zúbky čisté a modlitbičkou končíš deň, tatínkovi, maminke svoju vďaku, lásku pripomeň. A môžeš sa vydať s Ferkom do rozprávky na príbeh dlhý, možno aj krátky. Keď laškáš si a zavrieš svoje očká, môže začať rozprávočka. Mravčiatko. Medúšik sa zasa raz prebudil zo zimného spánku. Rozhodol sa, že tento raz lietať nebude, len si trošku ponaťahuje nôžky, ktoré mal už celkom strpnuté. Opatrne po špičkách kráčal vedľa susedných komórok, aby nezobudil spiacich kamarátov, až vyšiel na vonkajší letáč. Tam cvičil včeliu gymnastiku. Ľavá predná vystrieť, pravá zadná na krídlo a teraz obe natiahnuť a potom naopak a potom... Skrátka, deti, nebudem vám opisovať celé jeho cvičenie, lebo vy tak cvičiť nemôžete. My ľudia totiž máme iba 2 ruky a 2 nohy, kým včielky majú nôžok 6 a k tomu ešte krídla. Včelia gymnastika je preto celkom iná ako ľudská. Medúšik bol už uprostred svojho cvičenia, keď začul tichučký plač. Najskôr si myslel, že to núti vetrík, keď naháňa suché žlté lístie, ale hneď si uvedomil, že je úplné bezvetrie. Musí teda plakať nejaké zvieratko. A keďže medúšikovo srdiečko bolo také dobré, ako by bolo zo samého medu, nemohol nechať niekoho len tak plakať. Šiel preto za hlasom, aby našiel to plačúce stvorenie. Keď prišiel až na okraj úľa, uvidel malé chlapčiatko mravčiatko. Teda mravčiatko to bolo preto, že stále mravčalo, ale aj preto, že to bol malý mravček. Medúšik mu povedal: Hej, kamoš, a ty tu čo robíš? Mravček pozrel na včielku a povedal roztraseným hláskom: Ja som sa prosím stratil. Medúšik si vzdychol. Už vedel, že zasa bude musieť lietať v studenom vzduchu, lebo mravčekovi bolo rozhodne treba pomôcť. Potom mu povedal: Už nepláč a neboj sa, pomôžem ti. Ale najskôr mi musíš povedať, čo sa ti vlastne stalo. Mravček si utrel nos, smrkol a začal rozprávať. Celé mravenisko spalo uložené v pivniciach, ale ja som veľmi chcel vidieť zimu, aby som sa na jar mohol pochváliť, že viem, ako vyzerá zima. Vybehol som z mraveniska a všetko bolo také iné, také tajomné. A tak som si obzeral žlté a hnedé trávičky, hľadal som kvietky a navyše ani slniečko nevykúkalo spod mrákov. A tak som sa pozeral a čudoval, až som si zabudol všímať cestu. Celkom som sa stratil a jediné, čo som videl, bol tento úľ, lebo je položený vysoko. Tak som sa sem vyškriabal, lebo som si pomyslel, že odtiaľto bude mať dobrý výhľad a nájdem cestu domov. Ale z tejto rozhľadne bolo všetko také iné a neznáme, že ani neviem, či je toto vôbec naša lúka. Už mi nič ďalšie neprišlo na a tak som sa rozplakal. Medúšik si mravčiatko vypočul a vedel, že to nebude jednoduché, veď na lúke bolo niekoľko mravenísk. Premýšľal teda, čo robiť s tým malým strateným nezbedníkom. A zrazu mu svitlo, ako mu pomôcť. Mravček, povedz mi prosím ťa, či si zapamätal aspoň to, pod akým stromom bolo to tvoje mravenisko? Ale mravček povedal: Ja stromy nepoznám podľa mena. Medúšik sa však nedal odbiť. A ako ten váš strom vyzeral? Vtedy sa mravček doširoka usmial a povedal: To viem náhodou celkom presne. Bol tmavozelený a viseli z neho také dlhé hnedé válčiky. Medúšik si vydýchol a hneď sa aj pomodlil. Ďakujem ti, Pane Bože, že si nám obom osvietil mysel, lebo neviem, ako by sme to bez teba boli zvládli. A mravčiatku povedal: Už sa neboj, zanesiem ťa do tvojho mraveniska pod smrekom. Vzal strateného mravčeka do náručia a keďže práve stihol včeliu gymnastiku, bol dobre rozcvičený, letel rýchlo ako namydlený blesk. Šup sem, šup tam a už bol aj doma.
Po náročnej práci sa mu opäť zachcelo spať. Už cestou však premýšľal, aké dôležité je neustále mať na mysli tie najdôležitejšie veci v živote. Lebo keď na ne len na chvíľku zabudneš, môžeš sa ľahko stratiť a nemusí byť na blízku žiadna dobrá včielka, ktorá by ti ich pomohla znova nájsť. Drahí priatelia, ak sa vám Ferkové rozprávky páčia, nezabudnite dať odber, aby vašim najmenším neunikol žiadny hodnotný a poučný príbeh na dobrú noc.